sa budú myvať vlasy. Ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu. Dneska je teda 4. adventná nedeľa a my máme celý deň totálne nabitý, takže som si našla konečne chvíľku, aby som tento vlog začala. Levi práve spí, takže sa musím trošku poponáhľať, lebo podľa mňa už za pár minút zobudí. Ale teda celé ráno sme mali také hektické, lebo dneska slavíme také menšie Vianoce s Dankou rodinou a teda sme upratovali, chystali veci a pripravovali celý byt. A mi to teda bolo tip-top. A teraz ešte aj, neviem, či to počujete v pozadí, perieme, sušíme, pretože potom zajtra vyrážame na Vianoce s mojou rodinou do Tatier. Takže aby bolo všetko pripravené, takže fakt sa do toho dialo veľa, ale teda chlapci ma nechali dneska vyspať sa. A ja som sa stihla takto nachystať, aj keď teda vlastne nechávam až na Vianoce, neviem, či to niekto poznáte, ale chápete, umývať takto dlhé vlasy každé 2 dní nie je úplne to, čo som si vždy predstavovala a stylovať to, takže toto bude môj účes nasledujúce 2 dní. Teda chlapci ma nechali sa vyspať, ja som sa stihla nachystať a teda stihli sme aj tento byt dať nejakým spôsobom dokopy. A Levi spal, čo je úplne super, aj keď ja s ním akože všetky tieto veci snažím robiť, aj keď je hore, ale keď spí, tak proste zapínam vrtuľu v zadku a idem riešim. A takže som rada, že sme toto všetko postihali a teším sa strašne, ako toto video vlastne dopadne, ako bude končiť, pretože tu budú zachytené naše prvé Vianoce s Levím a ja už sa teraz neviem dočkať toho, ako si vytvoríme naše vlastné rodinné tradície a ako mu vlastne ukážeme všetku tú krásu, ktorá sa v tento čas roka deje, lebo teda ja milujem Vianoce a poďme sa teda na to pozrieť, teším sa. Vianoce sme začali našou rutinou s Levím v kúpeľni a pokračovali sme výživnou prechádzkou, len škoda, že bez snehu. Levi pekne zaspal a my sme sa mohli chystať na takýto magický večer. Boli sme spolu celá rodina, bolo nás asi 16 a bolo to naozaj čarovné. Bolo veľa darčekov a na svoje si prišli aj naše havinky. Čo to ty máš? Levi si Vianoce s nami užil, no už bol potom čas na jeho rutinu, tak sme sa okúpali, tentokrát v umývadle a išli spať. A už sme doma. Ahoj, Levi. Ahojte, tak ja akurát dostrihávam tento vlog a uvedomila som si, že som nikdy vlastne nenahrala záver tohto videa. Takže som sa s vami chcela rozlúčiť. My sme posledné dni v podstate celé preležali. Vlastne tie sviatky, ako som ich mala naplánované, že budeme celá rodina spolu a budeme oddychovať a budeme si užívať jeden druhého, tak nakoniec skončili núteným oddychom a teda väčšinu času som najmä ja preležala v posteli a liečila sa. Boli sme chorí úplne všetci a teda tak som si to úplne nepredstavovala som si ani teda tak oslaviť Silvestra a hlavne mám jednu zásadu, že ako na nový rok, tak po celý rok, lebo sa mi to veľakrát splnilo, takže som sa snažila ten nový rok prežiť zdravý už, takže fakt som robila všetko preto, aby proste ten nový rok bol deň prežitý v kľude, v oddychu, zdravá, ako tak. A teda nejak sme si zorganizovali veci, spravili sme si vision boardy na tento nový rok s Dankom, keďže
a minulý rok to celkom vyšlo. Iba som vám to chcela týmto vlastne na záver povedať, že minulý rok ma naučil, že naozaj nie všetko je tak, ako si to naplánujem. A vlastne to trvalo až do posledného dňa roku 2024, táto skutočnosť. Takže nie je všetko tak, ako si človek naplánuje, nie vždy sa všetko podarí, nie vždy všetko proste vyjde na 100%. A teda aj vám by som chcela povedať, že ak tie sviatky neboli úplne podľa vašich predstav, alebo proste neboli ste s niečím spokojní, tak proste taký je život a nie ste v tom sami. Aj ja ako najviac organizovaný človek, tak som dovolila, aby som proste ochorela. Ale dôležité je, že už som teda zdravá a že tento rok začínam pozitívne, zľahka, voľne a s víziou, že tento rok bude proste dokonalý vo svojej nedokonalosti. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a ja sa na vás už strašne teším.